Nie ma ich strach. Určite sa ti tam bude páčiť. Napriek tomu, že sa Laure priasli kolena, mamine slová vždy dokázali upokojiť. Budeš tam mať veľa nových priateľov a naučíš sa veľa nových vecí. Ale čo keď ma tam nebudú mať radi? Obávanie vyslovilo maminké dieťa. Neboj, budem na teba stále myslieť. Stále? Naozaj. Dievča stojí na streche budovy. Usmíva sa. Laura, výborne, ten projekt bol úchvatný. Dúfam, že ste všetci pozorne počúvali. Máte sa čo učiť. Laura je jednoznačne najlepšia. Rozprívala sa učiteľka a rozhadovala ruka. Usmievavé dievčatko sa krčilo pred tabuľou, z rúčkami zbieralo veľký papier a v očiach sa mu odrážalo celé výsadky. Vietor hľadí jeho tvár, načakuje vlasy. Nervozita v Laure narastla. Už len pár dní. Len malý okamih a dobrý stav. A absolútnu cenu študenta roka za svedomitú prácu a prínos škole získava Laura Majamová. Zradu študentov vystúpilo hledé dievča a vôbec sa netvárilo prekvapenie. Bolo na ňom vidieť, že ani nič iné nechcelo. Urobí krok dopredu a zhlboka sa na výsky. No a tento posledný, Benka, pozri, áno, ten, presne ten. Ten som získala za nároč školského loga. No, vieš, nie je veľmi cený, ale je milý. Laura sa prechádzala po svojej luxusnej kuse a rukou ukazovala na stenu plnú diplomov. Laura, veď ty si úplne geniál. V živote som nevidela toľko ocenení pohľadí. Laurina spolužiačka Beta s iným úžasom vyzdala na Veď to je naša fotka z tábora. Tam teda vyzerám. Kedy to vlastne bol? Pred 3 rokmi? Jasné. Vtedy sme sa stratili v zoologickej záhrade. Prehliezli sme cesty a rozhodli sme sa krmiť hlavičky. Keď sme naplnili sneh dvoch veselých dievčat, plánili si nové dobrodružstva. Už sme v terénu myslí, sa vystriedajú po spolu. Ako je to možné? Laura sa chcela chvíľa. Bola naozaj vidieť. Ako je to možné, že si to nevyhrala? Myslím, že som do teba vkladal zbytočné falošné nádeje. Si totálne neschopná. Oci, nehnevaj sa. Na budúce to bude lepšie. Len aby. Postupne padali. Jedna na strechu, druhá na strechu. Nie, nie, nie. Laura sedela vo svojej izbe a všade okolo nej sa hrabili hromadky. Hodiny na stene ukazovali hlbokú noc, no ona sa napriek tomu snažila učiť. No tak, prečo si to nemôžem zapamätať? Ja už nevládzem. Potrebujem si pospať. Nie, musím vydržať. Už len 3 strany. Rozprával sa samo so sebou vyzerpaná vieč. Nesnaží sa to. Aj tak ho nesmím. Laura sa triasil. Beznádejne v níž morila pero, ako by dúfala, že sa z neho dozvie odpovede, no tie však nepísal. Pozrela na papír. Bol spolovicu právny. Pomaly končíme. Dopisujte. Zaverila šéfka komisie matematickej olimpiády. Na dlášku sa skočila do pera. Patrilo vydesenému dievčaťu pri prázdnosti. Pri poklade na zem sa Laura zatrasla. Nachádza sa v naozaj obrovskej výške. No a dievčatá sa pýtali, čo budeme robiť cez prázdniny. Laura,
Laura sedela skrytá za sedačkou a pomalu počúvala rozhovor svojho rodiča. Laura! Laura zostane doma. Rodič by o svojim deťoch nikdy nemal rád jedným zle. Ale Laura, to je výnimočný prípad. Nezodpovedná lenba má možnosť niečo dokázať, no nie je to osobná. Tá v mojich šľapajach veru nepôjde. Za to je sestra Lenka. To je ideálne dieťa. Šokované dievča ukryté v kúte miestnosti za sedačkou zavrlo oči. Pod budovou sa pomaly začínajú zbierať ľudia a ukazovať prstom na sebe. Ja už nevládzem. Odmal sa tichú lávinu. Sedela v tmavej kuchyni a v ruke zbierala pomuždanú papierovú vrecku. Laura, aj toto nie je až také zlé, ako tvrdíš. Len preháňaš ako vždy. A otec ťa má rád a nikdy by nič také nepovedal. Ja som to počula. Je mi Laura, nevymýšľaj. Vieš, koľko ľudí má väčšie problémy ako ty? Ako vieš? Nevieš nič. Tak sa nestaraj. Naozaj ma vie pochopiť iba bebka. Rozčúlené dievča otočilo svoju mamu na bok a odišlo s ním. Aj keď hluk pod budovou narastá, necháte prečo. Mala by si sa už konečne predať a začať na sebe pracovať. Je to len a len tvoja chyba. Podporovala som ťa a verila som ti. A to aj pri neúspechu. Ale toto je už príbeh. Mami, ja sa snažím, naozaj. Moč! Preušila hlubok. Moč a dobre počúvať. Ak niečo nezmeníš ty, tak to zmením ja. Rozumieš? Ja prosím. Snažilo sa bezbranné dievče. Zamysli sa konečne na sebe, pretože my nebudeme väčšie trpeť. A teraz sa vypadni učiť. Mesačný svit okresľuje jeho črty na lepšie dievče. Laura bežala po ulici, netušila kam pôjde a bolo jej to úplne jedno. V každom prípade si od všetkého potrebovala prevetrať hlas. To je on. A kde sa to dá lepšie, ako tam, kde fúka silný vietor? Laura otočila hlavu a uvidela vysokú budu. Tam hore, tam bude určite moja nefúka. Zadýchané dievča sa zastavilo a rozosnilo. Snáď si len nemyslia, že chce skočiť. Prečo by to robila? Veď ona chce žiť. Hoci nie práve tento život, ale ona si ho vyberá. Aj keď je ťažký, stále je plný nekonečných možností. A všetky tie plány s bedkou, ktoré ešte musia spôsobiť. Život je nádherný. Zatvorí oči, podvorí sa šumiacemu vetru a na pomoci užíva jeho hladiny obraz. Cíti jeho dotyk na rukách, aj na tvárach. Cíti, že je na tom správne vieš. Trapaté vlasy lietajú okolo nej a konečne sa cíti šťastný. Pozrite hore! Niekto tam stojí. Nejaké dievča. Snáď nejde skočiť. Pozná ju niekto. Laura, čo tam robíš? Večerné ticho pretína úzky mýt. Dievča na vrchu budovy sa strhne, šumkne a spadá z dúbky. Vôkol neho sa ozýva množstvo výkrikov, no ono myslí len na jedno. Chce žiť! Po pár sekúnd ležalo na chodníku uprostred dávu ľudí, mladé, nevidné dievča.